Ahojte, Žilinčania. Zapojil som sa do nadácie Slovenského olympijského a športového výboru, ktorá chce pomáhať. A chce pomáhať najmä tým, ktorí potrebujú vašu krv. Momentálne v médiách sa rozoberá najviac pandémia koronavírusu, ale ja by som chcel podotknúť na ďalšiu veľmi dôležitú tému, ktorou je nedostatok krvi. Počet dobrovoľných dárcov stále klesá a nemocnice volajú po pomoci. Stále sú tu pacienti, ktorí potrebujú transfúziu krvi. A myslím si, že aj oni si zaslúžia pozornosť verejnosti. Takže týmto by som chcel podotknúť na to, že ak máte chuť a dosť odvahy na to, aby ste spravili dobrý skutok, prídite darovať krv. Každá kvapka krvi sa počíta. Ďakujem.